Poďme si porovnať cenu registrácie na Slovensku a Česku. Chlapče, máme to naozaj zaujímavé a som zvedavý, čo povieš. Začneme u susedov v Česku. Prepis auta cca 800 korún, teda okolo 33 eur. A je jedno, či prepisuješ Feliciu alebo Ferrari, proste 33 eur a hotovo. Slovensko, pri bežnej Octavii 100 až 110 kW platíš spolu so značkami okolo 100 eur. Pri väčšom výkone sa priprav na 200 eur a keď chceš prepísať fakt silné auto, vieš sa kľudne dostať na 700 až 1000 eur, a to všetko len za to, že ti v techničáku zmenia meno a pošlú domov jednu plastovú kartičku. No a teraz ti naozaj padne sánka, pretože ideme na dovoz do zahraničia. Česko, so všetkými poplatkami ťa to vyjde zhruba 123 až 250 eur. Za 2 dní máš auto prihlásené, jazdíš a neriešiš. Slovensko, kontrola originality, STK, EK, recyklačný poplatok, najvtipnejší poplatok na svete, ktorý mi prosím niekto vysvetlíte. No a spolu s poplatkom za zahájenie prihlasovania ťa toto stojí okolo 400 eur. No a úrad má na toto 30 dní, takže buď čakáš mesiac, alebo si priplatíš cca 300 eur za rýchle prihlásenie. No a tým to nekončí, potom ešte riešiš samotné zapísanie mena do technického a značky, ďalších 100 eur pri slabšom aute, pri silnejších kusoch 700 až 1000 eur. No a keď to spočítaš, na Slovensku sa vieš pri dovoze a prihlásení auta kľudne dostať na 500 až 1500 eur plus mesiac čakania versus 123 až 250 eur a 2 alebo niekedy jeden deň v Česku. Čiže pri porovnaní našich dvoch štátov padá sánka a niekedy sa zastaví aj zdravý rozum, keďže u nás máme nielen všetko drahšie, ale aj pomalšie. Ďakujem Martasovi z Česka, ktorý je u nás v Drive klube a detailne mi popísal všetky ceny, aby som vám to tu vedel čo najpresnejšie odovzdať. Daj vedieť do komentu, čo si o tom myslíš ty. A pre viac hodnoty z flipovania a detailingu nezabudni hodiť follow, nech ti neujdu takéto ďalšie zákulisné veci.